Vítajte na našom YouTube kanáli, dnes vám ukážem najmodernejšiu, najlepšiu, najrýchlejšiu pušku Merkel RX Helix. Môžeme si ju prejsť od základov, čiže to, čo robí z ňou tú výnimočnosť, je jej priamoťažný záver, ktorý je sprevodovaný 2:1. To znamená, že na krátkej dráhe dokáže prebiť bez problémov aj magnumový kaliber. A druhá rýchla vec, keď zacielite a dostanete záver k sebe, nemusíte ani na sekundu privrieť oko. Výhodou teda je to, že oproti všetkým konkurenčným značkám táto zbraň má všetky komponenty zahrnuté vo vnútri. Nikde záver nevychádza von. Všetko je robené z odľahčených materiálov, je kompletný vlastne z hliníkovej zliatiny. Je tu integrovaná Picatinny lišta, má veľmi dobrý bezpečnostný prvok, najmodernejší, kde je vlastne Handspannung, je to naťahovanie chrbtového mechanizmu, čiže odisťujete zbraň a natiahnete celý bicí mechanizmus tesne pred výstrelom. Ďalším prvkom je to, že dokážete vymeniť hlavne bez toho, aby ste použili akýkoľvek nástroj. Toto má jediný Merkel, robí sa to za použitie tohoto tlačidla. Mačknete, demontuje sa predpažbie, je tu jedna taká páka, ktorá sa otočí 90 stupňov dole a hlave krásnym spôsobom vyťahnete. Je možnosť vyťahnutia ešte aj hlavy záveru, ktorá sa automaticky mení podľa daných kalibrov, čiže mini, stredný alebo magnumový. Zatočíte, sú také dve krásne bodky, ktoré vám ukazujú, aby ste sa nepomýlili. Hlava je zo 6 ozubov, čiže veľmi dobrý bezpečnostný prvok, nemusí sa báť toho, že by niekde niečo vytrhlo. Červené bodky uvediete do osy, musí pekne zacvaknúť. Nemôže tu vzniknúť žiadna vôľa. Keď zacvakne, potiahnete páku, celé sa to vlastne uzavrie. Najlepšie tú páku aj 2-3 krát potiahnuť hore-dole, aby sa zacielilo to, že hlaveň sadne presne tak, ako má a nebude strieľať nepresne. Nemusí sa toho báť, že by ste aj rozoberali túto pušku, lebo ten systém je robený tak, že je na 5000 mm. Čiže aj keď ju dáte 100 krát hore-dole, nestane sa to, že by ste minuli. Nasadí sa predpažbie znova a môžete pušku bez problému používať. Čo sa týka hlavní, môžete si zakúpiť buď štandardne sú 56 cm dĺžky hlavní a okrúhle buď 17 alebo 19 mm priemere. Profily sú buď hladké alebo kanelované. Všetky hlavne už disponujú, ešte som zabudol, pri magnumových kalibroch je dĺžka hlavne až 61 mm. Robia sa skrátené aj 51 a 47. Hlavne sú osádzané systémom mieridel EyeSight, kde sú svetlovodné vlákna, ktoré sú rýchlo demontovateľné, lebo vidíte, že aj na konci máme závit, je tu krytka, ale overbarrelový tlmič, napríklad takýto ako je od Merklu, by sme tam nedokázali dostať. Použijeme klasický imbusový kľúčik, mieridla bez problému takto rýchlo zhodíme dole a môžeme tlmič využívať. Samozrejme ostane tu dieročka, ale sú v balení pušky klasické plastové krytky, ktoré tam jednoducho nacvaknete. Kvôli šetreniu času to teraz predvádzať nebudem. Čiže takto krásne to vyzerá a je to bez problémov. Samozrejme dá sa zhodiť aj zadné mieridlo, tým istým spôsobom odskrutkujete a nahodíte si niečo druhé. Čo sa týka pažby, tento model je RX Helix Speedster. Je to, dá sa, zbraň jedinečná tým, že pre štandardných lovcov, ktorí vyrastali na takomto type pažieb, ktorá je priamočiara, drží sa klasickým úchopom, veľa ľuďom vyhovuje tento priamy sklz. Je tá pištolová rukoveď krásne nahnutá a vy si môžete ruku uchoť bez problémov a máte lepší dosah na spúšť. Tumbholový typ pažby býva štandardne predeľovaný ešte tu na takým priečinkom, ako keby som tam mal prst. Je to kvôli pevnosti. Ale nemeckí inžinieri vymysleli tento skelet tak, že je to celé vystúžené, aby sa náhodou nestala deformácia, aby pažba nepraskla. A uľahčuje to, lebo vy, keď ste naučení, tak robíte klasický vrchný náhmat. Tu nastáva to, že nemusíte robiť podmat ako u konkurenčných firiem, lebo človek na to štandardne je naučený.
tu vám pekne ruka sklzne, dokonca je tu taký klin. Aj keď chcete, že by ste mačkali takto hore, tak tlačí to do ruky a musíte dať tú ruku do ideálnej pozície. A tedy zaručuje samozrejme zasa ešte lepší výsledok. Pažba má výškovo nastaviteľnú lícnicu. Tá funguje na piestikovom systéme, ktorý má vnútornú pamäť. Samozrejme dá sa nastavovať tak, že vy, keď zmačknete toto tlačítko, môžete si pohnúť tú pažbu či lícnicu tak vysoko, ako potrebujete. Či ju dostanete milimeter, či centimeter. Dá sa, pamäť sa dá pomocou demontovania bodky, ktorú si samozrejme môžete zasa nadstaviť, či už klasickú, alebo trošku predĺženú, na zimné letné obdobie napríklad. V tomto je schované klasický imbusový kľúč, zasa, ktorým si nastavíte vo vnútri, ukážem vám, pamäť tejto lícnice. Dosuniete si, je tu taký bežec, nastavíte, vlastne pri znova poistení a vysunutí sa dostáva do tej pozície, ktorá vám vyhovuje aj pre vašu kontúru hlavy. No. Pažba samozrejme ešte disponuje rýchlymi odopínateľnými QD putkami, ktoré naozaj dole bez problémov len na jedno stlačenie. A ukážem vám ešte celkové rozobratie zbrane pri demontáži. Čiže zmačknete si tu na toto červené tlačítko. Nemusíte sa toho báť, že napríklad by ste opreli si na posede o to tlačítko, aby ste vystrelili. Samozrejme ten spätný raz sa môže stať, že vyhodí celé predpažbie. Ono sa dá zatočením. Je robené na eurovú klasickú mincu, ale môžete si to kľudne aj takto palcom len trošička potočiť a zaistíte si to, aby tá pažba vám nevyklzla. Potom znova otočí sa tá skrutka, najlepšie si to robiť prstom, ja to robím takisto. Mačknete a zbraň viete demontovať. Rozloží sa teda hlaveň. Čo sa týka hlav záveru, robia sa v dvoch prevedeniach. Bude to klasické oceľové prevedenie alebo titán nitridové, to vyzerá takto, krásne také pozlátené, zasa robí vyššiu eleganciu zo zbrane. A pažba sa dá bez problémov zmeniť aj zo Speedstera, napríklad na klasickú drevenú. Tým tiež nedisponujú všetci výrobcovia, ktorí vyrábajú takéto tambolové pažby. Vidíte, že ten skelet a uchytávanie, dajme tomu, že pod takýmto uhlom, a klasickú pažbu potrebujete uchytiť na takýto uhol. Vnútri to rieši taká mini skrutka, ktorá je schovaná tu na v pažbičke. Tu je ešte krytka, inak taká výborná vec na schovanie napríklad čistiacej šnúry, ako máme aj tu, ktorú si odopnete a znútra tuto máte schovanú čistiacu šnúru. Do tejto dieročky je takýto kľúč. Je to štvorka imbus, potočíte pár stupňov doľava, do ktorej si takto troška ťukneme, celé sa to vyhodí. Čo drží tú pažbu je táto skrutka, ktorá sa dá vytočiť. Ja som si to teraz predpripravil len tak jemne, ale je tu klasický šrobovák, ktorým si to demontujete, môžete silnejšie uchytiť a samozrejme to nevypadlo. A teraz nahodíme drevenú pažbu na ten istý rám. Toto sa už za plných podmienok robiť nedá. Zase netreba zhadzovať bodku. Je tu taká dieročka, cez ktorú to prevlečieme. Trafíte imbus a jednoducho sa to dotiahne. Nasadíme hlaveň. Zrobil som hlavu. Napríklad môžeme si teraz urobiť elegantné drevo. Takže vložíme zlatú hlavu. Nasadíme drevené predpažbie a máme pušku drevenú. Zbraň je ešte nabíjaná zásobníkom. Buď sa používa štandardný trojranový, ktorý vyzerá v zbrani takto z profilu spredu, alebo 5-ranovým, ale ten je už trošku vystúpený, lebo je priamočiary, jednoradový, ale na spoločnú polovačku vyhovujúci. Zasa nikde nevadí, aj keď máte ucho, netlačí do ruky. Môže používať aj tento. Na to, že tento systém je takto vymakaný, samozrejme si aj pýta svoju cenu. Základné pušky plastovými pažbami sa pohybujú niekde okolo 3000 eur. Tam to začína. Je tomu samozrejme holá puška.
U nás na webe, samozrejme, keď si pozriete, tak vždy skladá sa puška zo 4 častí. Možno tam nájdete aj cenu za čistú pážbu, nebojte sa, ale to nie je celá tá puška. Čo si musíte vybrať? Je baskula spolu s pážbou, potom je hlaveň, hlava záveru a samostatný zásobník. Takto si nakombinujete zbraň, akú potrebujete. V dispozícii máme cenovo dostupný model Explorer s plastovou pážbou s rovným chrbtom, jednoduchá pracovná puška, po prípade model Speedster, ergonomický skôs od Merklu, samozrejme v plastovom prevedení, robí sa v rôznych farebných prevedeniach, buď to takéto čisto čiernej, zeleno-čiernej alebo oranžovo-čiernej. Potom najdostupnejší model z dreva je Black, disponuje čiernou baskulou, takou nižšou triedou dreva od 4, samozrejme dá sa kombinovať aj s vyššími, ako vidíte to na tých spodných modeloch. Potom je model Arabeska, kde už je strieborný záver, ktorý je porytý arabeskovým vzorom. Trieda dreva je tiež od triedy 4 a viac. Tieto drevené modely samozrejme disponujú guličkou kluky záveru z dreva, taktiež. Potom je model Waldbor, ten sa moc nelíši od arabesky, má tu akurát na viacej rité diviaky. A potom je Squost, model Deluxe, tam je už trieda dreva 7, vyššia, sú rôzne lakované s uzavretými pormi. Komplet rity je už aj chrbtový napínač, celá baskula samozrejme také bohatšej, rôznymi motívmi, či už jeleňov, srncov, diviakov, také tej štandardnej európskej zvery. Je rity aj zásobník, disponuje zlatým kohútikom a sú na pážbe naviac ebenové koncovky vpredu a na pištolovej rukoveti. Je možné si dokúpiť aj model Custom, kde si už vyberiete všetko podľa toho, aký ste nároční. Či už si tam vyberiete vlastnú rytinu, vlastnú kresbu dreva. Dokážu robiť modely rôznych materiálov, či už slonoviny, rôzne zlaté komponenty do toho vkladať. Je to len čisto na vás. Tak, dúfam, že vás moje video oslovilo, že som povedal všetky skutočnosti, ktoré vás zaujímajú a stanete sa takým istým vlastníkom, možno aj takejto krásnej, najluxusnejšej zbrane modelu Helix, ako som ja. Teším sa na vás na budúce, nezabudnite dávať lajky a odbery.